hovorili, teda, že racionálne viete, že do druhého kola nepôjdete, ani prezidentom nebudete. Čiže či môžeme napríklad očakávať, že sa v Lehote ešte aj vzdáte tej kandidatúry, že nebudete riešiť hlasy potom, že reálne vzdáte? Nie, nebudem sa vzdávať, čiže budem riešiť hlasy, lebo z prieskumu vychádza, že podstatná časť našich voličov alebo protikorupčne cítiacich voličov nechce byť ovcov. Nechce byť človekom, ktorému dajú do ruky teda to modré pero a povedia mu, píš modrým perom, píšte všetci modrým perom. A čiže preto je takým mojim osobným cieľom, možno keď poviem na čísla, na počet ľudí, pritiahnuť voľba možno do 100 000 ľudí, podľa by tak bolo, ktorí by inak k voľbám neprišli. A ak by som sa teda vzdal pred prvým kolom, oni by zrejme k tým voľbám neprišli a tieto hlasy môžu sakramentsky chýbať v druhom kole. Jednoducho som hlboko presvedčený, ľudia, ktorí neprídu k prvému kolu, už potom i druhému kolu neprídu. A snažiť sa teraz urobiť jedného takého kandidáta, ktorý má zrazu vyhovovať všetkým, a ten demokratický volič je sakra náročný, tak si myslím, že to je cesta práve k prehre Ivana Korčoka. Takže myslím si, že je dobre, že bude v týchto voľbách aj popri Ivanovi Korčokovi kandidát pre konzervatívcov, aj človek, ktorý vždy mal cieľ nabudiť ľudí, aby v čo najväčšom množstve prišli zabojovať za demokraciu a prišli zabraniť tomu, aby mafia ovládla aj ďalší post. V týchto voľbách to opäť hrozí.